Dobrý deň prajem. Takto formou videa vám chcem predstaviť náš nový výrobok. Výrobok v rôznych kombináciách, to uvidíte sami, ktorý sme, myslím, dokončili niekedy okolo minulého týždňa. Je už aj na našom e-shope, to znamená, môžete si kľudne pozrieť aj cenu, myslím, že budete milo prekvapení. Je to doplnková platňa 60x30 cm, ale čo je najdôležitejšie, v kombinácii s farebným sklom. Táto doplnková platňa 60x30 cm má zo zadnej strany dva trojuholníky podstavce, ktoré vlastne nadvihujú túto platňu. To znamená, že keď vám príde domov alebo si prídete pre ňu k nám, tak si ju už iba jednoducho položíte na hrob. Ja vám teraz ukážem prvú kombináciu, ktorú sme vymysleli. Je to prakticky klasický 60x30 rozmer žulová platňa, kde je text vygravírovaný. Farba textu zlato, striebro, vyberáte si sami. V kombinácii so sklom na skle, či už bude fotografia alebo nejaký pekný obrázok. Či ten tvár bude iný, nemusí byť presne tento, ktorý sme navrhli my, samozrejme je to všetko po dohode so zákazníkom. Tak pripravíme vám grafický návrh, upravíme vám fotografiu, ak teda ju budete požadovať. Grafický návrh vám pošleme na nielen schválenie, a to je veľmi dôležité, ale aj na pripomienkovanie. To znamená, netreba sa báť, treba sa ozvať, povedať, čo sa vám nepáči, to sa vám zmení a grafický návrh vám môžeme poslať aj x-krát. Aby ste videli, že tie kombinácie toho skla vieme robiť rôzne, tak tuto je ďalšia ukážka náhrobnej platne. Tu sme zvolili zlaté písmo na čiernej žule a sklo skôr takých tmavších farieb, aby moc nekričalo, aby to bolo pekné, decentné. Ako som povedal, ten tvar samozrejme tých skiel môže byť rôzny. Po dohode môže byť srdiečko, môže byť takéto boky, ktoré sú vlastne predelené. Myslím, neviem, či vidíte aj tam tie vlnky, ale je to všetko zobrazené aj na našom e-shope, bude to aj na Facebooku, presné detaily týchto platní. A vlastne kombinácia žula a sklo podľa môjho názoru je veľmi elegantná, pokiaľ je decentná, pekná. Takže myslím si, že každému jednému zákazníkovi uľahodíme. Treba ísť na náš e-shop, pozrieť si cenu, e-shop www.ledlumar.sk, pozrieť si cenu, myslím, že budete naozaj milo prekvapení. Zvolili sme cenu, aby nebola náročná, aby nebola vysoká, aby bola dostupná pre každého zákazníka, nakoľko, ako to opakujem stále dookola, chceme vyhovieť každému jednému zákazníkovi. Chceme, aby každý zákazník mal možnosť mať niečo pekné na hrobe svojho blízkeho. Takže kľudne sa môžete pozrieť na náš e-shop. Prípadné otázky mi môžete dať do mailu ledlumar@ledlumar.sk, prípadne priamo na môj mail marek.marsala@ledlumar.sk. Ale samozrejme, myslím si, že keď sa porozprávame telefonicky, je to vždy lepšie, vždy vám všetko lepšie vysvetlím, ako napíšem. Takže kľudne telefónne číslo je v popise, je aj na stránke našej, takže kľudne mi môžete zavolať, kedykoľvek som k dispozícii od 8 hodiny ráno do približne nejakej 5 hodiny večer. Pokiaľ mi zákazník napíše, že nemôže, že potrebuje telefonovať až okolo 7, samozrejme nájdem si na neho čas, nemám s tým absolútne žiadny problém, takže ak máte nejaké otázky, kľudne mi volajte. Pokiaľ vás výrobok zaujal, kľudne si ho môžete objednávať. Myslím, že na e-shope už sú aj s cenami, takže nech sa páči, ak vás to zaujalo, kľudne objednávajte, volajte, píšte, radi zodpovieme všetky otázky. Dovidenia.